vidiek vnímame ako obrovský priestor na tvorbu nových pracovných príležitostí. A preto strana Most Híd kladie dôraz na rozvoj intenzívnej výroby a racionálneho využitia prírody a prírodných zdrojov. Zvýšenie podielu domácich potravín na našich pultoch, kontrola kvalitných potravín v našich reťazcoch, obmedzenie dovozu ovocia, zeleniny a živočíšnych produktov, čo je možné dopestovať a dochovať na území Slovenskej republiky, a za ďalšie tvorba pracovných príležitostí. Dnes intenzívna výroba je pomaly na ústupe a každý poľnohospodár pomaly sa zameriava len na extenzívnu výrobu, čo je pre nás nepriateľné, a preto máme záujem smerovať dotácie do intenzívnych oblastí. Sme sprísnili previazanosť poskytnutia dotácie s nutnosťou mať veľké dobyčie jednotky, teda živočíšnu výrobu. Odstranili sme také nezrovnalosti, aby sady, ktoré neprodukujú ani kilo jablok, dostali dotáciu. A taktiež sme obmedzili množstvo výnimiek, ktoré boli akousi kľúčkou pre poľnohospodárov, ako neprodukovať. Dnes máme podiel na našich pultoch len sotva 50% slovenských výrobkov a máme záujem zvýšiť ich podiel. V tejto oblasti strana urobila niekoľko krokov, a to zavedením systému predaja konečnému spotrebiteľovi ako legislatívne zázemie. Dnes máme vytvorený na to podporný mechanizmus a farmári sa môžu hlásiť na vytvorenie si svojich predajní alebo rozrábkární, spracovní svojich produktov, tak aby mohli byť konkurentom aj obchodných reťazcov. Kým v roku 2006 celkové saldo dovozu a vývozu v agropotravinárskych komoditách dosahovalo 496 miliónov eur, tak v roku 2010, teda vtedy, keď vláda Roberta Fica odovzdávala túto krajinu, už to bolo 958 miliónov. Je to nárast takmer o 100%. Za predchádzajúci rok, i keď sa zákony veľmi nezmenili, sa nám podarilo znížiť zahraničné obchodné saldo o 208 miliónov eur. Naše predpoklady boli aj potvrdené výskumným ústavom, že dovážame tovar, ovocie, zeleninu, cesnak z Číny, paradajky zo Španielska, mäso z Poľska a ostatné výrobky, ktoré je možné vyrobiť na území Slovenskej republiky, na čo je potrebných 15 000 pracovných príležitostí. Tvorbu pracovných príležitostí na vidieku vidíme v dvoch rovinách. Jedna tá rovina sa týka eurofondov a ich využitia. To, čo iní vymýšľajú, my už v súčasnosti uplatňujeme. My sme do týchto bodovacích kritérií zapracovali aj skutočnosť, že ten, ktorý vytvorí jedno pracovné miesto, dostane 10 bodov, ten, ktorý vytvorí viac ako jedno pracovné miesto, dostane 20 bodov. Samozrejme, ten, ktorý chce byť úspešný, chce mať aj viac bodov, tak ho núti, aby zamestnával ľudí pri záväzku minimálne zamestnať toho človeka na obdobie 1 roka. Takýmto spôsobom predpokladáme, že sa vytvorí 600 až 1200 pracovných príležitostí. Jedná sa o vytvorenie mechanizmu skupinového zvýhodnenia osôb, ktoré sú viac ako 6 mesiacov nezamestnaní. Na takéto miesto obsadiť len s človekom, ktorý odišiel do dôchodku, teda do riadneho dôchodku alebo do predčasného dôchodku, a nie z titulu nadbytočnosti. Pokiaľ takéto miesto bolo zrušené v predchádzajúcich 12 mesiacoch z titulu nadbytočnosti, tak toto miesto by nebolo možné obsadiť. Musí to predstavovať čistý nárast pracovníkov oproti priemeru 12 predchádzajúcich mesiacov. Pomoc na takto vytvorené pracovné miesto predpokladáme do výšky 50% ceny práce, maximálne však na jedno pracovné miesto a mesiac 250 eur, pri záväzku zamestnávať zamestnanca minimálne na 12 mesiacov. Keďže sa bavíme o mechanizme v pôdohospodárstve, kde je dominantná aj sezónny charakter, tak máme to pripravené aj v alternatíve, že nie jeden pracovník a 12 mesiacov, ale minimálne dvaja a minimálne na 6 mesiacov. Štát v minulom roku a aj v predchádzajúcich rokoch podporoval zahraničných investorov vstupom na slovenský trh a tvorbou pracovných príležitostí. Keď spočítame, koľko dostali tieto firmy priame podpory a úľavy na daniach, tak jedno pracovné miesto štát stojí od 9 do 10 000 eur. Títo pracovníci v tomto systéme môžu byť zamestnaní aj tam, kde nie sú diaľnice, kde nie je najlepšia infraštruktúra, a na vidieku počet poľnohospodárov je dostatočný na to, aby každý vytvoril jedno, dve nové pracovné miesta, a v skutočnosti vidíme tam ten priestor minimálne na tých 10 000 pracovných príležitostí, a to vo veľmi krátkom čase. Toto nie je fikcia,
toto je reálny prístup, ako vytvoriť reálne pracovné miesta.